Zdravím vás a vítam vás pri ďalšej videorecenzii, v ktorej sa pozrieme na hru Nanosaur 2. Už z názvu môžete vyčítať, že táto hra bude mať niečo spoločné s dinosaurami. No a je to tak. Hráte za lietajúceho dinosaura, ktorý bol poslaný z budúcnosti do minulosti, aby získal naspäť všetky ukradnuté vajíčka. Možno sa pýtate, prečo by chodil dinosaurus z budúcnosti, veď sám patrí do tohto obdobia, do ktorého sa dostávate cez časovú bránu. No je to skrátka tak, pretože si inak neviem vysvetliť to moderné strieľajúce zariadenie, ktoré má dinosaurus na chrbte. Zdá sa vám to trochu pritiahnuté za uši? Priznám sa, že mňa aj trochu hej. Ako prvé si môžeme všimnúť celkom peknú grafiku a aj dobre spracované okolité prostredie. To je však rozlohou obmedzené, pretože ďalej ako za hustý porast stromov už nemôžete. Ak sa o to pokúsite, dinosaurus bude letieť k zemi. Ovládate ho pohybom, a to tak, že mobil nakloníte tým smerom, ktorým chcete, aby dinosaurus letel. Keď už sme pri tom lietaní, tak musím povedať, že je spracované veľmi pekne. Celý pohyb dinosaura je dosť realistický. Takže ako som už povedal, základom celej hry je zbieranie vajíčok, pričom si musíte dávať pozor na rôzne útočné veže a ostatné dinosaury. To všetko môžete zneškodniť pomocou vašich zbraní na chrbte lietajúceho dinosaura. Na zemi sa nachádzajú rôzne power-upy, ktoré vám dajú nové zbrane alebo zlepšia hladinu zdravia. Hra má celkom 3 rozsiahle levely, čo sa môže zdať málo, ale nejak to nepocítite, pretože levely sú dosť veľké. Hra je platená a tak sa nám vynára otázka, či sa oplatí. No ťažko povedať, mne sa hra páčila, ale to je len môj názor. Na markete má celkom pozitívne hodnotenia a ak ste fanúšikom science fiction či dinosaurov, tak vám Nanosaur 2 určite odporúčam. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa na budúce.